Práve ju operujú. Je to naozaj vážne, ale musíme veriť. Áno? Áno? Angelika! Čo tu chceš? Vy ste otec? Vy ste ho zavolali? Áno, ja som otec, ale neviem, čo sa stalo. Pán Heger, vaša žena. Bývalá žena. Bývalá žena. Práve ju operujú. No, je to vážne? Pán Heger, je to viac ako vážne. Vaša dcéra a ex-manželka prežili len zázrakom. Zhorela nám tá búda, v ktorej sme kvôli tebe skončili. A mama je kvôli tebe zranená. Ako zhorela? Ty si v poriadku? Angelika! Angelika! Napriek námietkam vašej dcéry sme vás museli zavolať. Tak sa zdá, že okrem matky a vás nemá nikoho. Nie. Mám len matku a to je všetko. Angelika, srdiečko. Nevolaj ma tak. Nič o mne nevieš. Roky si sa so mnou nechcel baviť. Ja nie som tvoja dcéra, ty nie si môj otec. Angelika, čo vieš o tom, či som sa mohol s tebou baviť? Opýtaj sa svojej matky. Doktor Vrabec, on operoval vašu ženu. Dobrý deň. Vrabec. Ako to dopadlo? Takže vy ste jej muž, áno? Bývalý. Angelika, áno, som jej muž. Poďte. Pani Hegerovej sme museli amputovať obe dolné končatiny. Išlo o devastačné poranenia nervových štruktúr a kostí. Zranenia boli tak závažné, že akýkoľvek pokus o záchranu by bol nielenže márny, ale mohli by sme ju ním aj ohroziť. To je strašné. To ty za to môžeš. Čo to rozprávaš? Áno, vždy si toto želal. Aby sa máme niečo stalo, nie? Tak sa ti to splnilo. Si šťastný? Ale Angelika, upokoj sa. Nie. To otec za toto môže. Kvôli nemu sme bývali v tom dome. A mama je kvôli nemu zranená. Ale čo to rozprávaš? To hovorí z teba hnev? Prestaň. Nie. Ja ťa nenávidím. Angelika. Mladá ma, prosím vás, upokojte sa, lebo vás nechám vyviesť. Dajte. Alebo dajte rovno vyviesť jeho. Aspoň tu nebudeme musieť pri ňom byť a mama, keď sa zobudí, určite ho nebude chcieť vidieť. Aspoň si to nechaj vysvetliť, Angelika. Nie, nedotýkaj sa ma a choď preč! Upokojme sa všetci, hej? Mierne. Čo je? Nádych. Nádych. Dýchaj. Nádych. To zrejme splodenie. Ale pľúca mala čisto. Ale niekedy sa to môže objaviť neskôr. Najmä keď sa pacient náhle vystaví čerstvému vzduchu. Nechajte. Sandra, ideme. To bude v poriadku. Mali by sme ju previesť na lôžko, nech môže oddychovať. Zariadím. Inak tie výsledky dopadli dobre, takže ak vás môžem poprosiť, mohli by ste to odniesť na pediatriu? Jasne. Ďakujem. Tak, nech sa páči. Splnil som očakávanie. A tu ste. Púčový rez, môj obľúbený. Môžem? Nech sa páči. A jediná vec, ktorú mám ešte radšej, sú mladé a šikovné doktorky. Po chodbách sa šušká, že dnes tu medzi nami jedna je. Dobrý deň, pán riaditeľ. Vy sa poznáte? Už sme si dohadovali pohovor. Marek Hauptmann, pokojne ma môžete ďalej volať pán riaditeľ. Alica Dobrovičová. Alica, tu je ako Alica v krajine zázrakov. No tak po tom akčnom zákroku, ktorý ste nám predviedli, bude môj pohovor s vami len prechádzka ružovou záhradou, však? Poďte. Výborné vonia. Si ma nachytala, som si myslel, že ideš do inej nemocnice. Ale za ten punčák to stál. Fakt. Haló, haló, ideme? Tak, kašel prejde. O nič nejde, len tvoje pľúca ešte neboli pripravené kričať. Zaslúžil si to. Dobre, počkáme, kým ti dotečie infúzia. Snáď ti potom bude lepšie. Maja? Kriste, pane, čo je? Presne tak tu dopadnem ja. A moja dcera? No tak. Bude ma nenávidieť. Bude opovrovať mnou. Si musíte viac veriť. A ako? Ako si mám veriť? Ako mám bojovať? Ja som hovno. Ja som úplná nula. Svedčiť o opaku, že sa to stojíte. A čo mám spraviť? Ako? Ja nechcem prísť o svoju dceru. Myšička je jediné, čo mám na celom svete. Tak to povedzte. Ja som hrozný otec, ja viem, ale nechcem dopadnúť ako oni dvaja. Nechcem o ňu prísť. Tak to povedzte Inke. Ako? Zavolajte jej to. Teraz je mám zavolať. Áno. Teraz? Áno.
Áno, čo viac môžete stratiť. Máme jej zavolať? Áno. Nie teraz? Áno. Nie, ja to... Pán doktor. Ja nemôžem.